Bubi! Takže vítame vás v novom roku. 2025. Takže pripravili sme si pre vás hru, ktorá spočíva v čom? Vieš vysvetliť Že pravidlá? máte tam takúto tú hovadinu, ktorá sa tak točí. A vy tu máte cukríky rôznych príchuť a ako tu vidíte, tak buď tu máte nejaké cukríky a tam je buď kola, alebo psacie žrádlo, alebo sopel, alebo hruška. Takže ideme to vyskúšať. A ešte upozorním, že keby sme niekam na chvíľu odišli, tak lebo je tu Carolina Reaper a to je najštiplavejšia paprička v rebríku, takže keby sme odišli sa napiť, tak Carolina Reaper. Takže dobre, môžeš začať, vytoč si príchuť, ako chceš. Dobre. Iba, že... Dobre. Čo si môžeš vytočiť? Žltá. Počkaj, ukážeme takto, že to bola žltá. A žltá je buď banán alebo chobotnica. No, takže ideš. A keď to je zlé, tak čo s tým mám urobiť? To spolunieš niekde a tam to vyhodíme. Pohoda? Takúto. Fuj. A čo to bola tá chobotnica? Však nejedz ďalšie. Neviem, ale to je to isté. No. Kokso, buď kola, alebo psie žrádlo. Tak to ma pobavíš. No tak, že... Bojím. Čo to je? Vypluj to niekam. Takže idem ja. Rúžové, oranžové. Fuj. To je skôr taká zelená, ne? No, poď. Snod je ináč, vieš čo sopel? Fuj, to zreve. No. Hej, vždycky, čo som tieto ochutnala, chutili ako hovno. Hruška! Dobrá. Takisto zelené. Ináč vždy, keď som tieto hry hrával, tak som mal len nešťastie. A som mal tie zlé. Hruška. Mua. Čo? No nechcem vše žrať. Musíš. Ja som raz ochutnala Puppiho granulé. Tá hruška je super. Fuj. Zelené, to poviem ešte raz, hej. Oranžové. My sme zabudli hovoriť, čo to je. Tak si to rýchlo povieme. Zelená, to som mala ja aj sámkom. Počkaj, teraz ochutnám. Čo to je? Ten slimák, fuj. Haha. No takže oranžová je Fuj, ty kokos. tropical fruit. Zelená je buď hruška alebo sopel. Červená je tam Carolina Reaper. Žltá je buď banána alebo chobotnica. Modrú tu sme ju zjedli. Buď to bola bubblegum žovačka, alebo zubná pasta. Podľa mňa modré boli najlepšie, nie? Tak poď posledné. Fuj, ty kokso. Ten sejmák je tak odporný. A hnedé to už som si hovorila. No posledný krát, fuj. Hej, ja, prečo? Ešte sme nemali všetky. Ja som nemala toto. No tak ideš. Potom ešte... Toto? Musíš zjesť. Zoberiem toto. A v pozadí môžete počuť našeho brata. Fuj. Modré to nič. Dám si... Nemal som červené. Risknem, dobre? Ne, Samko, musíš si to vytočiť. Už som mal, tak to budeme... Musíš to... To je chili. Aspoň. Nemôžem, ty kokso. No, tak aj ja risknem. Zapí to vodou. A ja to risknem. Jahoda! Dobrá. Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Podporte nás lajkom, komentárom, zdieľajte. A keď hráte tieto hry, dajte do komentára vedieť, ktorá príchuť vám je najsympatickejšia. Bye bye! Čau, Bobby.